tomto filme hrám postavu študenta Petra, ktorý býva na priváte v Banskej Bystrici na sídlisku Radvaň spoločne so svojimi ďalšími kamarátmi a spolužiakmi, a ktorí zažívajú spolu všetky veci, ktoré sa zažívajú v tomto veku na takom priváte, čiže žúrky a rôzne party, ktoré ale niekedy vyústia do veľmi zvláštnych vecí, a práve o tom je film, že sa stane niečo, čo nikto nečakal a čo nebude čakať ani divák. A myslím si, že práve v tomto je veľmi zaujímavý tento film, pretože sa cez obrovské napätie vlastne dostávame k tomu, čo sa naozaj stalo. Nenechám mu tam samú. Samú vec si predbehol. No, aj ty by si sa dostal, keby si tam bol. A čo mi najviac utkvelo z tohto natáčania je, že to bolo veľmi, veľmi koncentrované a pracovali sme po nociach vo veľmi krásnom prostredí Radvanského kaštieľa, ktorý je sám o sebe strašidelný. A tým, že sme tam boli v noci, tak tá atmosféra, ktorú má ten film, prešla aj na nás a bolo to veľmi, veľmi zaujímavé a mnohokrát sme zažívali podobné veci ako tie postavy v tom filme. Ja nepočúvaj ma. Dobre ma počúvaj. Nekrič, dobre? Máme tu taký menší problém. Prečo by mali diváci vidieť tento film? Myslím si, že preto, že je mladý, že v ňom hrajú mladí ľudia, ktorí si celkom sadli, a myslím si, že to medzi nimi zafungovalo. To v prvom rade. A myslím si, že na slovenské pomery je veľmi nápaditý, je ambiciózny, pritom jednoduchý a žánrový. A myslím si, že práve to je to, čo na Slovensku chýba, žánrovosť. A tento žáner je, hoci nie je väčšinový, ale myslím si, že tým, ako je urobený, je veľmi zaujímavý a myslím si, že ho určite treba vidieť.